Servus v ďalšom videu, takže ako vidíš, dneska sme trošku v pluse, 0,2%. Rapidne sme dobehli sa 500 aj Nasdaq, keďže Nasdaq cez 4% klesol v piatok, sa 500 tuším 2,6, my sme išli dole len nejakých 1,4. Takže vidíš, že ten veľký rozdiel už tam taký není. Už to vyklesalo dosť, ešte teda dnešný, my tam nemáme ani zarátaný dnešný rast. V 5-ročnom takisto, jak boli vysoko, tak už klesli. A není sme ešte na nich, ale je to len otázka času, keďže hovorím, že ten technologický sektor je prepálený. Viedli o nejakých 15-16%, sa 500, už je to len 9. A to nám dneska nezapočítalo plus 0,21. Ona je síce plus 0,28, ale z oveľa väčšieho pádu, takže my sme ešte dneska lepšie. Lebo to je spočítané z piatkového, z predchádzajúceho zavretého dňa. Takže stále sme na tom lepšie ako je S&P. Takže to sa veľmi teším, to je jedna vec. Druhá vec, klesli sme samozrejme, lebo to vyklesalo tak z nejakých 4,41, sme išli na 4,34, uvidíme po dnešnom dni, teda trošku to vyskočí určite naspäť, ale trošku sme z toho maxima tiež vyklesali, kvôli tomu poklesu. Ale za mňa veľká spokojnosť. Dneska najviac čo išlo bolo Intel, pretože Intel označili ako backup vlastne aj Nvidia ako backup v výrobe vlastne procesorov, tak preto dneska išlo hore o 11,7%. Tesla išla 5%, Heinz 3,1%, Cisco 2,84% a 2,71% bol Western Digital. A najhoršie dneska bol Colgate, Aflac, AstraZeneca, Adobe a Deere, ale nič veľké, nič prevratné. Takže toľko k tomu, čiže vidíš, toto sú stále top pozície, vidíš, že prvých 5 všetky rástli. Intel 11,76% dneska, celková to dá hodnota 1800 eur, z investovaných 600. Lilly, celková hodnota 1943, Tesla 3000 eur, 3379 Western Digital a 6038 je Nvidia. Pamätá si, neviem či v štvrtok alebo kedy to bolo 6600, takže veľmi rýchlo sa vie stratiť ten profit a preto veľmi rýchlo sa aj dorovnala tá sa 500 alebo vyklesala takisto s Nasdaqom, aby sme ich začali dobiehať alebo ich teda aj dobiehame, pretože hovorím, ten technologický sektor je proste podľa mňa prepálený. Poďme na ohlasované dividendy. JP Morgan nám ohlasoval dividendu 1,50 za kus kvartálne, ročne to znamená 2%, ex-dividenda je 6. júl, výplatný je 31. júl. Je to štvrtý kvartál, takže ďalší kvartál by mohlo byť zvýšenie. Sme v pluse nejakých 178%, ako vidíš. A stále proste ideme na nové a nové maximá, takže tam budeme tiež určite prikupovať, že nebudeme čakať na nejaký obrovský pád, ale prikupujeme ďalšiu pozíciu. Čo sa týka analytikov, tak 7,6% hore na $335, hedge fondy prikupovali 1,2 milióna podielov, najväčší držiteľ Ken Fisher prikupoval 6,25% na 5 miliárd. Theofanis redukovalo 5,6, zaokrúhil to na 1 miliardu a Andreas Havlord prikupoval 41,87% na 795 miliónov. Takže toľko k JP. Ďalšia spoločnosť je Roper, ktorú sme vlastne nedávno kupovali. Ináč tá napríklad dneska v premarkete bola, že minus 7%, vidíš tu? A pritom to nebolo tak. Čiže to nám robí to, že po zavretí trhu, že zistíš, že zrazu si že budem príklad plus 0,18 na minus 0,3 alebo 4, lebo tam to tie nereálne ceny vlastne v aftermarket sa tam dajú a to ti stiahne to portfólio, ale na druhý deň sa to vlastne vyrovná. No. Lebo dneska, keď si to pozrieš v 5 minútovom vidíš, tak toto bolo úplne, že mimo. Taká cena ani reálne nebola, takže to nám skresluje, aspoň som to teda odhalil a vidíš, že tu sme prikupovali jednu druhú pozíciu a z dlhodobého hľadiska samozrejme rastie a určite očakávam, že pôjdeme naspäť hore. Ohlasovali nám 91 centov za kus, kvartálne je to nejaké percento, 1,07. Ex-dividend je 8. júl, výplatný je 22. júl. Graf sme si ukazovali, čo sa týka analytikov, tak tvrdia pôjde hore až na $450, o 35% hore. Súhlasím, tento dokonca až 550, podľa mňa to je fakt prepálená cena, akože prepálená myslím, že je moc lacná. Vidíš, že hedge fondy prikupovali 3 milióny podielov, John Gunn nová pozícia za 1,2 miliardy zaokrúhlne, brutálny nákup. Chuck Ekr prikupoval 13,76% na 444 miliónov a Rockefeller redukovalo percento na 74 miliónov. Ďalšia spoločnosť je HPčko, tam je v pluse nejakých 14%.
A tam vidíš, tu sme tiež vlastne prikupovali túto v tom poklese. A tam takisto vidíš, že tam je ten taký trend bol, uvidíme, jak to bude ďalej. Čo sa týka teda ich, tak 30 centov kvartálne, ročne to je 5,72%. Je to tretí kvartál, čo ohlasovali túto dividendu, takže v budúcnosti môžeme očakávať takisto zvýšenie. Ex-dividend je 10. jún, vyplatný je 1. júl. Čo sa týka analytikov, tak tiež tam je, že no, som sa povedať, že tiež rast, ale tuto povedali, že nie. Ja teda nesúhlasím vôbec. Podľa mňa tam ten rast bude, ale teda podľa nich opäť 15% dole na 21,30, ale hedžové fondy vidíš prikupovali 12 miliónov podielov, takže to sa mňa páči a s tým ja súhlasím. John Gunn prikupoval 20,5% na 800 miliónov, Theofanis 21,6% na 412 miliónov a Erika Lau prikupoval 74% na 15,93 milióna, takže veľké nákupy. Čo mňa teda teší ako držiteľa akcií a hovorím, že za mňa úplne s kľudom na tých 35 až 37 ďalších 12 mesiacov, že dostaneme na tie nové maxima. Toľko k HPčku, no a ešte GE Vernonu si povieme. Tá ide tiež pekne od toho vlastne, čo sme ho tu vlastne dostali, to je spin-off vlastne od GE. A vidíš, že kvázi sme takisto na nových maximách, tu tiež chcem prikupovať, takže budeme určite pozerať, aby som prikúpil. Keďže tam máme 1000 eur, ale to som neprikupoval, to sme dostali, takže 1000 eur zarobených, preto tam ukazuje, že je nekonečno, lebo to bolo všetko zarobené z toho spin-offu. Ohlasovali teda 50 centov zákus kvartálne, to znamená ročne to je koľko? 0,19%, čiže máličko. Ex-dividend je 16. jún, vyplatný je 14. júl. Čo sa týka analytikov, tak nám to pôjde až na 1270, o 35% hore, takže brutálny rast. Napriek tomu hedžové fondy odpredávali, ja sa nečudujem na tých maximách. Philip Lafond redukoval 23,6% na 2,2 miliardy. Chase Coleman robil žiadne zmeny 850 miliónov a Ray Dalio redukovalo 34% na 380 miliónov. Takže toľko k dnešným ohlasovaným dividendám. Máme tieto 4 spoločnosti, dneska teda, jak hovorím, plus 0,19. S&P je o nejakých, ja neviem, 0,07, 0,08 na tom lepšie, ale hovorím, majú čo teraz dobiehať z toho piatka. Samozrejme celkovo sú zatiaľ pred nami, ale ja si myslím, že len otázka času, lebo ten tech je prestrelený totálne celkovo, takže preto sa teraz kupujeme vlastne mimo technologického sektora a celkom nám to veľmi slušne si myslím, že nám to vychádza, takže za mňa úplná spokojnosť. Takže to je v tomto videu všetko. V stredu sa môžeš tešiť na ekonomický kalendár. Si povieme, čo nám príde, aké dividendy. A potom budúcu stredu si dáme porovnanie oproti minulému roku. Oproti máju, že ako sme na tom, či sme prekonali, alebo sme neprekonali. Takže tak, to je všetko v tomto videu. Krásny večer a počujeme sa v stredu v ďalšom videu. Nazdar.